Čaute ľudkovia, moje meno je Gravity Monkey a dneska vás vítam pri let's play na hru Minecraft. Minecraft je celkom dosť pomerne známa hra na celom svete. Hralo ju už aj veľa rôznych iných youtuberov, tak si ju dneska zahrám aj ja. Toto je vlastne moje prvé video, je to môj prvý let's play, tak teda začíname. Svet sa nám už načítava. Dúfam. Jo, už to ide. Minecraft blábla. Takže je to asi ako normálny Minecraft, je to len obmedzené na 100 minút. Áno, je to 100 minút, je. Sakra, lagy jak svinia. Čiže začneme určite tým, že si nastavím si video settings, bright, to je v pohode. No si dám teda nižšie. Map level, fuck, close off, noise scale normal, graphics, smooth line, bla bla, 3D analyzer off, GUI scale, GUI scale, to je v pohode. Tak, fovko. A tuším si zväčším jednu, takto nejak fovko, asi tak. Je to lepšie potom, hlavne keď hráte nejakú... Na začiatok by som skôr zabil nejakú ovečku, lebo postiel budeme potrebovať určite. Kde si ovečka? Tu si! Poď sem, poď. Ovečka, nebráň sa. Ovečka, ja potrebujem vlnu na postiel. Ja keby som mal nožničky, tak ťa rád ostriham, ale teraz vieš, že to nejde, lebo začínam, vieš, tak. Ovečka. Prepáč mi to. Ja viem, ja to nemôžem moc robiť. A tu je ďalšia. Ovečka. Hejo. Ahoj. Potrebujem tvoju vlnu, dáš mi ju? Nie? Tak nič. Bude to musieť ísť troška drastickejšie. Ale to je život. Človek potrebuje vlnu. O, počkaj, tu je starting chesta. Sice som si ho ani nedal, že by som s ňou mal začať. What, to čo je? Acacia wood. Pekné drevo. Šajze, prečo som musel tu nám celý rozplesknúť. Tak, pobereme si všetko. A aj čestku si zoberiem. Počkáme, tak. 1, 2, 3. Tak. Jo, mám sekerku. Čiže sa hneď určite pustím do ťaženia dreva, lebo drevo je vlastne najpotrebnejšie v celej hre. Vopred sa ospravedlňujem za všetky lagy, ktoré sú tu naspôsobené. Ale teraz to celkom ide hladko. No, by som to nezakríkol. Tak, jeden. Tekvicák, druhý. No sú tekvicie hlavy. Tekvice, bla bla bla. Sekerka, poď mi pomôcť naťažiť drevo. A budeme kamaráti. Dobre? Ja sa musíme teraz dostať k tomuto drevu. Tak. Jo! To som až moc išiel. To som išiel až moc vysoko. Tak. Drevečko. Tak. Ináč najlepšie by bolo, keby ten Minecraft, čo sa týka týchto stromov, bol čo najrealistickejší. Čiže keby ste zoťali tento drevový blok, tak by vlastne padol celý strom. Čiže by sa proste iba tak akože rozsypal. Dostali by ste z neho dreva a možno niečo, čo vypadne z listov. Ako napríklad ďalší, taký maličký stromčekový seed, alebo nejaké to jablčko, alebo niečo. Dreva nie je nikdy dosť, čiže začnem tu tak, ešte toto. Ešte tak 2 stromy a pôjdem si potom hľadať miesto, kde si spravím dom a kde sa vlastne ubytujem na chvíľočku. Tak. Toto.
sa to pritom dá tak točiť. Kade. Wow, počkaj to. Aha, to som ja zoťral testami. Šprinty. Nepôjdem bývať na púšť, určite ne. Prasatka, potrebujem hlavne papanicu. Lebo za chvíľočku mi tento... Takto mi bez papanice by mi v Minecrafte život moc dlho nevydržal. Čiže ktoré vyjde prvé? Vyberte si. Dobre ty. Ja zo sekerou idú dať dve šupy. Lepšie jak rukou. Tu budem dávať pol hodinu dole. A aj tak z nich dostanem iba jedno pokakané mäso. Dobre, dreva máme dosť. Papanica možno. Mal by som si už nájsť niekde miesto na bývanie. Ďalšia prasatka. Poď sem! Nechoď preč! Fucking lag. Ahoj. Dole. Potrebujem tvoje mäsko. Je ti to jasné, že? Jaké rastlinky. Tak. Mám tvoje mäso. Tak, a teraz by sa oplatilo teda už vážne nájsť seriózne tento bývanie niekde. Neviem, moc sa mi nechce stavať celý dom, takže si nájdem nejaký kopec, do ktorého si vlastne vykopem takú chodbičku alebo taký nejaký, neviem, taký nejaký podzemný dom, jak krtko alebo niečo. Tuto to vyzerá celkom sľubne. Tak, asi tam, alebo? No, idem sem. Tak, no tak sem nejdem, lebo tu je jama. No, to je vlastne jedno. Tak. Nemám lopatku, nemám. Nechce sa mi robiť lopatka. No, je taký maličký domček. Konečne sa tu objavil nejaký kameň. Si spravím aj piecku, len si ešte musím spraviť taký ten základ, aby keď príde zombík, tak proste aby som na ňo bol už trošku pripravený, že proste viem, kde sa mám skovať, mám svoje útočisko, čiže ten domček je tu na vlastne ako tak keby dosť potrebný. Neskôr určite si skúsim spraviť nejakú farmičku menšiu a takýto rozmer by možno stačil. Ešte o jeden, to tu predlžím. Ešte o jeden blok. Ešte o pár blokov, tak. Tak, toto tu. Hotovo. By ma zaujímalo, čo toto. Acácia wood. Wow, jaké pekné oranžové plenky sú z toho. Planks. Plenky. To znie dosť divne, ale tak, položíme. Tak. Tak, ďalší stack, možno posledný, áno. Mám aj 4 torče, ale teda idem si spraviť najprv crafting table. Určite tlačítko potrebujem. Kde som ho dal? Som ho do inventáru, tak. Tak. Spravím si určite dvere, aby ma zombík neprekvapil v noci. Svetielko mám. Takto. Napríklad. Počkaj, tu je strecha. Chýba mi strecha. Nad hlavou. Tak, toto si dám tento dirt. Ja mám, počkať, ja mám 2 chleby, to je super. Aj som si nevšimol. Dobre. Tak. Tuto, tak. Možno ešte tam do tých rohov. A ináč to je celkom fajn, také pekné je to. Čo som to chcel?
Aha, dobre, dám si sem chest. Teraz pumpkiny. Ináč pumpkin si môžem dať aj na hlavu. Tak. Ale tiež akože prd vidím. Takže ty budem určite mať asi takto tu na okrase. Tak, tak, tak. Nedá sa tam dať. Musím mať nejaký na čom bude stáť. Asi áno. Máme taký strašidelný domček. Čo som ešte chcel je spraviť si postielku. Tak, máme. Dám si ju niekde sem. To by bolo, postielka by bola. Mäsko si určite dám sem. Skováme si mäsko. Drevo. Keby sme sa náhodou... ešte si musím spraviť určite pec. Chlieb, nástroje. Toto tu necháme. Idem si spraviť tú pec. Dúfam, že mi to teda vyjde. No takto mi to nevyjde, keď tam budem dávať dve. Tak, máme pec. A ešte nám dva ostali. Tak. Do pece dáme drevo. Čo ja viem, najmenej, čo mám jedno drevo, ale toto jedno. Potom ešte pôjdem naťažiť. Tak. Kameň si skovám. A vidím, že ide noc, čo znamená, že idú aj zombíci. Áno, idú. Áno, schody som si chcel také menšie spraviť, také schodíky. Nech to mám. 8 bude podľa mňa stačiť schodíkom. Tak. Šajze, už idú. Už je tu noc. Ale ja vonku nemám žiadne svetlo. A oni sa cez dvere prebúrajú. Teda aspoň tí hajzlici, čo sú. Ja ani na noc hasnem. Tak. Tak. No, tak teraz vidím mega veľký prd. Nie. Tak, toto bude stačiť. Toto si skovám schody. Tak. No, to by bolo taký začiatok, taký menší. By som toto mohol ešte toto spraviť. Tak sa mi to teda podarí stihnúť. Tak. Nech to tu nejako vyzerá, ja viem, je to taký prvý domček. Ale pekný zatiaľ. Teda aspoň mne osobne sa ľúbi. Neviem, potom už ostatné nechám na vás. Či sa vám to ľúbi alebo nie. Sakra, teraz som si zrušil dvere. Čo je úžasné. Tak. Taký oranžový vstup. Dobre. Tak, toto by bolo asi pre tento diel tak všetko. Viem, je to krátke. Uvidím teda, či sa vám... Dajte mi potom do komentárov alebo tak niekam vedieť, že či sa vám tento diel ľúbil, či mám niečo zmeniť, alebo niečo tam ešte pridať, hoci čo. Ešte raz sa chcem ospravedlniť za lagy, ktoré sú spôsobené mojim krásnym počítačom. A majte sa. Čau.